Príjemné popoludnie, vážené predsedníctvo, vážení prítomní. Dovolte mi predstaviť vám našu kazuistiku s názvom Nevinne vyzerajúci pár v detskej postielke. Budeme hovoriť teda o traumatickom poranení mozgu, ktoré naďalej teda ostáva vysokou príčinou mortality a morbidity u detí aj u dospelých, kde teda poranenia mozgu môžeme rozdeliť na základe Glasgow Coma Scale na závažné poranenia mozgu, stredne závažné poranenia mozgu a ľahké poranenia mozgu, podľa teda bodov, ktoré sú hodnotené 30 minút po úraze. Čo sa týka patofyziológie, tak v rýchlosti vlastne pri akomkoľvek poranení mozgu dochádza vlastne k uvoľneniu excitačných neurotransmiterov, hlavne teda glutamátu a aspartátu, ktoré vlastne spôsobia to, že vstupuje natrium do axónu, vyplavuje sa draslík, ovplyvňuje to vlastne intracelulárne pH, ktoré vlastne má za následok ďalší vstup vápenatých vlastne jónov s vyústením do opuchnutia axónu a jeho zníženej funkcie. Popri týchto všetkých patofyziologických mechanizmoch vlastne dochádza aj k zmenenému prietoku krvi, ktorý nedokáže vlastne substituovať zvýšenú požiadavku mozgových buniek, hlavne teda na potrebu glukózy. Ďalší teda mechanizmus, ktorý pôsobí, je aj poškodenie bunky, ktoré následne teda vyústie do nekrózy a lokálnej zápalovej odpovede s uvoľnením cytokínov a sekundárnym poškodením buniek. Aký je teda algoritmus vyšetrenia dieťaťa s úrazom hlavy, ktoré je vlastne klasifikované v ktoromkoľvek z týchto troch? Jednak je dôležitá podrobná anamnéza, aby sme vedeli teda, čo sa udialo hlavne. Dôležité je dôkladné fyzikálne vyšetrenie už chirurgom alebo ktorýmkoľvek iným lekárom, ktorému vlastne dieťa prichádza. Dôležité je neurologické vyšetrenie a následne teda pristúpame na základe týchto vyšetrení jednak k zobrazovacím vyšetreniam, buď teda k rentgenovej snímke lebky alebo CT hlavy. Čo sa týka symptómov ľahkého mozgového porenia, sú viaceré, o ktorých si povieme neskôr. Dôležité je ale uvedomiť si to, že vo všeobecnosti u detí je oveľa dlhší časový úsek medzi úrazom a prejavením sa symptómov. Preto je dôležité tieto deti dôkladne sledovať. Častejšie ako u dospelých dochádza k uzdraveniu bez následkov v budúcnosti, čo u dospelých nie je až také časté, a preto je takisto dôležité adekvátne tieto deti liečiť. Sme pri tých zobrazovacích vyšetreniach. Vo všeobecnosti sa stále nachádza vlastne to, že často sa vlastne robia rentgenové snímky u detí s traumou teda na hlavičke. Indikačné kritériá sú rôzne. Patrí tam jednak strata vedomia, neurologický deficit, príznaky úniku cerebrospinálnej tekutiny, lacerácia lebky, prípadne podozrenie na týrané dieťa alebo z akýchkoľvek iných forenzných príčin. Ďalej sú penetračné poranenie lebky alebo vpáčená fraktúra kalvy. Kritériá na zrealizovanie CT vyšetrenia sú takisto rôzne, publikované v rôznych krajinách, v rôznych vekových, teda aj časových rozostupoch. My, čo sme vychádzali vlastne, pozerali sme na Pekarn kritéria z roku 2009, ktoré ako prvé v podstate zohľadnili vek u detí a rozdelili vlastne deti do skupiny pod 2 roky a nad 2 roky, kedy v podstate u kategórie, ako uvidíme ďalej, kazuistika sa zaoberala dieťatkom mladším ako 2 roky. Sú kritériá na zrealizovanie CT vyšetrenia, jednak zmenený mentálny stav, a teraz znížený Glasgow Coma Scale, ďalej tam môže byť strata vedomia, fraktúra lebky alebo závažný mechanizmus úrazu, kde si treba uvedomiť, že to nie je len závažný úraz v zmysle napríklad autonehody, ale môže to byť pád už z viac ako 1 metra u malých detí. Ďalej hematom na hlavičke, hlavne teda v oblasti occipitálnej, temporálnej alebo parietálnej, frontálne sa nepovažuje za závažný, a ďalej je to abnormálne správanie u tohto dieťaťa, čo takisto môžeme získať len informáciou vlastne z anamnéziu od teda rodičov alebo niekoho, kto sa o to dieťatko stará. No a prechádzam k samotnej kazuistike. Jedná sa o 5-mesačné zdravé dievčatko, ktoré doteraz nemalo žiadne závažné problémy. 22. augusta vlastne po obede ho mamička vložila do postielky a odskočila si na toaletu. Keď sa vrátila, vlastne našla dieťatko v postielke plačúce neutišiteľným plačom a vlastne zbadala, že na hlavičke má známky úrazu, začervenania vlastne kože v oblasti occipitoparietálnej. Nevedela teda čo, tak zavolala na 112, kde jej poradili odísť na urgentný príjem, kde dieťatko vyšetrili, o tomto vyšetrení sme vlastne nemali my nejaký podrobnejší záznam, ale odporúčili mamičke buď odísť domov a sledovať dieťa, prísť na kontrolu na druhý deň, alebo teda odporúčili hospitalizáciu. Mamička teda na základe tohto, čo bolo ponúknuté, si vybrala odchod domov a vlastne odišla s dieťatkom domov. V noci dieťatko spalo bez nejakých ťažkostí. Na druhý deň ráno si ale mamička všimla, že v tej oblasti, kde deň predtým bolo iba mierne začervenanie, sa vlastne vytvoril hematom.
teda odišla k svojej obvodnej lekárke, ktorá jej vypísala žiadanku na CT vyšetrenie a poslala ju do nemocnice. V nemocnici ale radiológ z neznámych príčin urobil iba rentgen lebky, ktorý bol negatívny. Napriek tomu vlastne išlo, tým, že bolo v nemocnici, bolo vyšetrené neurológom. Tento neurológ vlastne urobil so mnou hlavičky, kde bola prítomná mierna asymetria. A tým, že si nebol celkom istý vlastne, o čo sa jedná, či tam je úplne negatívny nález, zrealizoval vlastne na jeho odporúčanie sa zrealizovalo CT, kde bol nález 11 mm epidurálneho hematómu vpravo. To je vlastne ten nález úplne prvého CT vyšetrenia. Bolo v popoludnejších hodinách, kde vlastne nemocnica vzhľadom na charakter a povahu poranenia a možnosť progresie krvácania konzultovala vlastne detskú fakultnú nemocnicu a dieťatko bolo preložené na kliniku anesteziológie a intenzívnej medicíny za účelom teda intenzívneho monitorovania. Prijaté bolo v popoludnejších hodinách s tým, že čo sa týka klinického stavu dieťatka, dieťa bolo pri vedomí, plačlivé, ale ten kontakt bol priveraný, veľká fontána bola v nívu, nepulzovala, hýbalo sa v postielku úplne neskôr spokojné, ukľudnené. Prvé neurologické konzílium bolo so záverom ľahkej ľavostrannej hemiparézy, akcentované na dolných končatinách, čo vlastne korelovalo aj s nálezom, ktorý som zabudla pripomenúť, že mamička si vlastne všimla pri tom hematóme aj to, že dieťatko sa nevedelo pretočiť na pravú stranu, s čím vlastne pôvodne nemalo problémy. Neurolog odporúčil kontrolné CT na ďalší deň a neurochirurgické konzílium zatiaľ teda odporúčalo konzervatívny postup. Na druhý deň hospitalizácie sa klinický stav dieťatka absolútne nemenil. Neurologický záver bol tentoraz bez topickej symptomatológie. Neurochirurgické naďalej odporúčalo konzervatívny postup. CT hlavičky, ktoré bolo zrealizované na odporúčanie z predošlého dňa, zvážilo teda so záverom epidurálneho hematómu parietálne vpravo so zväčšením sa teda z 11 na 15,4 ml. Minimálny presun čiarových štruktúr do 1 až 2 mm. Tu je vlastne ten nález. Na tretí deň hospitalizácie sa naďalej ten klinický stav dieťatka absolútne nemení. V neurologickom konzíliu je to tentokrát bez predsvedčivej lateralizácie. Odporúčané dieťa naďalej sledovať a opäť urobiť CT v poobednejších hodinách. CT bolo opäť urobené, to už tretí v poradí, opäť s konštatovaním, že sa tam nachádza epidurálny hematóm v regresii a minimálny presun stredočiarových štruktúr. To je opäť CT. Na štvrtý deň hospitalizácie naďalej teda klinický stav bez zmeny, dieťa takisto ako pri prijatí, ale bolo realizované neurochirurgické konzílium, kde teda bol indikačný seminár, kde sa opakovane prehodnotila anamnéza, klinika toho dieťaťa a CT vyšetrenia a vlastne zhodlo sa na tom, že je dobré, aby sa urobila evakuácia tohto epidurálneho hematómu. Dieťa vlastne sa ponechalo nalačno, zrealizovali sa predoperačné odbery, zaistila sa erimasa a vlastne podala sa antibiotická profilaxia ceftriaxonom. 5. deň vlastne bolo dieťatko po evakuácii s primeraným pooperačným priebehom. Pokračovali sme v analgetickej, profilaktickej, antibiotickej liečbe. Začal sa perospríjem s dobrou toleranciou. Pooperačne sa urobilo CT mozgu 4. v poradí so záverom zlepšeného stavu po evakuácii a neurochirurgické konzílium, ktoré odporúčilo dieťatko preložiť na kliniku detskej chirurgie. To je vlastne CT. Porovnanie z 25. vlastne pred, tam vidno rozsiahlu vlastne fisúru kalvy a CT z 27. A tu by som rada podotkla, že to, čo som hovorila v úvode, že vlastne na rentgene nebol absolútne žiadny nález. Je takisto porovnanie tých CT snímkov z 25. a 27. po evakuácii vpravo, pred evakuáciou vlastne vľavo. Na klinike detskej chirurgie bolo dieťatko vlastne hospitalizované 28.8. do 4. septembra, s tým, že tam bola robená 5. kontrola pred prepustením, kde bolo teda zlepšenie nálezu, iba drobná reziduálna extrakciálna kolekcia bez zakrvácania, bez pneumocefalu, neurologické bez ložiskovej symptomatológie. Tu máme opäť porovnanie tých CT vyšetrení z 25., 27. a 3. septembra. Dieťatko bolo prepustené domov bez akýchkoľvek ťažkostí a po 6 týždňoch bolo prijaté opäť ku nám do nemocnice na kontrolné CT, ktoré bolo 6. v poradí. Vlastne zlepšený nález bez posttraumatických zmien intrakraniálne a vlastne defekt bol dobre prihojený, ako to vidno aj na tejto rekonštrukcii. To je vlastne kontrolné CT.
Záverom teda by som chcela podotknúť, a teda na čo by som chcela upriamiť touto kazuistikou je hlavne to, aby sme si uvedomili, aké sú tie indikačné kritériá, hlavne u tých malých detí do 2 rokov, a hlavne u detí, ktoré sú v počiatku asymptomatické, že je možno dôležité to dieťatko najskôr sledovať, možno potom následne urobiť CT vyšetrenie, v prípade, že je tam nejaké z indikačných kritérií CT vyšetrenie urobiť hneď a možno nečakať. A druhá otázka teda znie, že aká by mala byť neskôr tá frekvencia, periodicita kontrolných CT vyšetrení, nakoľko keď si uvedomíme, že toto dieťatko, ktoré prišlo úplne zdravé, malo robených 6 CT snímok hlavy, ktoré boli indikované vlastne celým tým tímom lekárov, ktoré sa o neho starali. Keď si to porovnáme, tak vlastne tie typické efektívne dávky v prepočte na ekvivalent vyjadrenia snímkov hrudníka u detí, keď porovnáme klasickú AP snímku hrudníka, tak v podstate sa jednalo o 690 snímok, keď bolo ožiarené. Čo sa týka toho poradiačného rizika u detí, tak v podstate štúdie, ktoré boli robené na obrovskom teda množstve detí, až 170 000 v USA, sa nedokázalo, že by v podstate CD radiačné ožiarenie mohlo mať vplyv na výskyt maligných ochorení, hlavne teda leukémia a mozgových tumorov. Ale napriek tomu znie teda otázka, a teda, či všetky tie CT vyšetrenia boli naozaj indikované úplne správne. A ďalší bod, ktorý by sme teda chceli touto kazuistikou vypichnúť, je, či rentgen v tom akutnom štádiu má až takú výpovednú hodnotu, keď ako sme videli, dosť rozsiahla vlastne fraktúra kalvy, nebola na ňom vôbec badateľná a bola vlastne nájdená až na tom CT vyšetrení. Takže záverom by som teda chcela upriamiť našu pozornosť na to, že treba myslieť na tú malú skupinu asymptomatických detí v tom úvode, s tým, že tam môže sa jednať o závažné mozgové poranenie, myslieť na to riziko zbytočnej radiačnej záťaže a nezabudnúť teda na možné násilie, prípadne tyrané deti, ktoré v tomto prípade napríklad vylúčené bolo, to dieťa bolo prešetrované, ale nedokázalo sa tam cudzie zavinenie. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem.